Martin, u sebe prosim ti. Potoka, tak sa idem namučiť. Máš tu plavky? Ja by som zomrela. Nemám. Aj Braňo. Ani trenky. Toto? Aj ľadová, Vlado? Je úplne ľad. Aj s ľadom? Normálny ľad. Dobre. Poď, aspoň vtáča si omoč. Marcel, tá voda je tak ľadová, že už teraz ho nenájdem. To boli. Ešte tú ruku potrebuješ? To fakt boli. Je veľmi teplá pre teba, podľa mňa. Ale mne tvoja už... ruka. Prečo mi je to tak, že tu sa mi obracia krv a chce ísť naspäť? Lebo... Au, ale to, koľko tam musím sejeť normálne? Dve minúty? Dve minútky, no. Už musím začať dýchať, lebo to je... Vieš, čo je zaujímavé? Že keď tam dáš iba ruku, tak je to oveľa bolestivejšie, ako keď tam človek lezie celý. Lebo stále sa tam ženie horúca krv z jadra tela a na konci ruky sa uzatvárajú cievy a to aktivuje ten pocit bolesti. Za to, keď tam ideš celý, tak telo vyplaví riadnu dávku stresových hormónov, adrenalín, dopamín a uzatvorí cievny systém na celom tele. Preto to tak lieči tie cievy. A existuje nejaký spôsob, nejaká technika? Lebo ja som počul, že áno, pýtam sa zámerne. Ako vstupovať do takejto ľadovej vody? Že ktorá časť tela by sa mala ponoriť posledná? Tak určite to robíme postupne, že tak ako prirodzene človek vchádza, že nohy, ruky, ako si sadá. Hej, že určite nie hlava, ale od spodu hore. V sprche je to iné, tam je to jemné, ale keď ideme do takejto vody, určite ako keď človek proste lezie do jazera. Od spodu hore. A fakt to boli? No jasne, že to boli. To by nebol jeden človek ani povedal. Čítal som o tomto, že na záver kurzu sa absolvuje ešte jedna vec. A to je vysokohorský výstup. V Tatrách pravdepodobne to robievate. Len tak v šortkách, ale v zime. Uh-huh. Super. Čo je ťažšie? Ísť v šortkách na gerlach v zime? Alebo sadnúť si do toho ľadu? Vlado, najväčšia sranda je, keď sa ti šmykne už nad Slezským domom. Ty, Vlado, pamätám si, keď na Popradskom plese už bola taká jeseň, neskorá polka novembra možno, čistili potápači v tých hrubých neoprénoch, čistili to pleso a vybrali rôzne veci. A bol tam legendárny kurič, ktorý suchý, povedal... Suchý, sa tomu hovorí, áno, že suchá. Áno, má samozrejme suchý. Bol tam kurič, ktorý sa stavil o flašrumu, že on v pohode prepláva to pleso. A ja som prvý raz videl človeka, ktorý vyzerá ako šmolko, ale on to dal nakoniec, vyšiel von a bol úplne kompletne modrý a hovorí, strčte si ten neoprený do ryti. A už ho brali dovnútra. Martin, otužovať sa áno, s rozumom treba to vedieť, s veľkým rešpektom a s následne výsledkom pre zdravie človeka. Mm. Super. Ďakujeme veľmi pekne. Martin Tam, inštruktor otužovania.